Takže deň 3 začína tým, že Marek... Ešte nezačal. Ešte nie. Ešte dáva storíčka na Instagram. Není sme okiepení a nachystaní. Ešte nič nezačalo. A není voda. Ináč, no piče, ukážim to, prosím ťa. Minuli sme všetkú vodu v tejto republike. Sme si umýli šaty. A som smrálavý, lebo aha, kurva. Ja teraz to pôjde. To čo je toto? To neteče nič. To ako čo toto do piče? To je gon. To vacej slízy stade to. Máme koľko. A kúpame sa. Prchujeme sa z kobercom. My sme minuli všetkú vodu, ty kokot. Áno, umývali sme si šaty. Šaty. Ale, počkaj, sa mi ukážem. Bože, čo zas? Nikde nejde voda. V celej republike to nejde voda, ale toto je zázračný kohútik. Aha. Tu teče. Wow. Stream. Takže tam si mám umyť zuby, aj sa odprchovať pod tým aj všetko. To je Nord Stream. Ideme. Kde ideme? Ja neviem, kde ideme. Asi ideme až 6 hodín vode do piče. Boh vedie. No tu není nič tu není. Je to nejaký šitý bar, kde nám predajú kekse. A ten bar je akože vo vode postavený, no. Vo vode. Jak sú malé divy, takže to by to malo vyzerať. Ale podľa toho, čo sme našli na internete, tak si pýtajú 11 000 peňazí. 11 000. A dolfíny tam môžeš pozerať s kujom voľakým. Ťa tam odveze? A delfínom. No wow. Ideme volať do prdela, kde vybuchla tá sopka pred tým. Televíziu, joj. Jožo Kubáni. Ešte kde sme? Je, volať je priložná. Zrketa. Zrketa. A ideme niekde. Ma'ala volačo. Bol. Teraz sú aspoň prázdne cesty. To dobre sa chodí teraz ako. Nikde nikto není. Natáča na mesto nejaké. Tu majú chalani. Kostol. Kam je ti trúbia? Tebe? A čo ti trúbujú? To je autobus. Autobus. Ide na pivo. Pare, 69 peso aj z rýžou. Videli sme tricycle, ktorý mal vlajku namalovanú na tricykli imperialistického Japonska. Proste prečo nie? V pohode. Kedy si mal nacistickú vlajku. Ale však čo? Tak našiel bake shop. Myšľa chleba. Chleba nebudú mať. Bake shop. Ciotku, moja. Skúť si prosím ťa. Ja, dobre. Hello. Takže, čo sme si kúpili? Za 80 korun. 80 korun aj s vodou. Banana bread, ube cake a šmaky. Nevieme, čo to je to dobré. A ešte aj vodu k tomu. Za 80 peňazí. To je cukrová trstina. Alebo opravte nás v komentároch, čo to je? Prosím vás. A toto? To bude žito. Hello. Na YouTube budú. Lokálne dukany. Ďalší most. Aj s priehradou. Čo to je? Ideme po ceste. Maximum 30. Cesta sa zhoršuje. Maximum 30. Jungle life. Jungle. Nemojte džungel. Nemôžem porušovať predpisy, musím, však tam bolo napísané zatrup. Tak som zatrúbil. Aha. Zase blow horn. Zase vám trúbim. Spolu sme našli. Džungli. A jak ideme tu dobre. Pozri sa. Dneska sa hrajú. Majú sa dobre.
Učia sa, hrajú sa. No. A tu makajú. A tu makajú, tu robá rýžu. Ale ozaj. Ale fakt, učia ich, jak robiť. Oj, cesta sa zrušila zase. To treba voliť dneska. King Mihares. King sa volá. Ako? King. Král. Wow. Kráľov. Tam by si mal spopraviť cesty. No, ty si chalan. Bratru. Akurát som skončil natáčať. Takúto krásnu prírodu tu máme. Musím zase začať. Malaký kopec. Ja si ťažia niečo. Pahinaj. Nakruta, alebo ja neviem čo to je. To žije. Ja neviem, či to tu žije, ale... Je to beautiful. Svetí nebo. Stavky taká. A ma nasaláme celý život. Celých politikov, celé kokotiny. Má jedného scarecrow. A Trávu, tam má rýžu, liepky, prasa a hotovo. a deti vyváža do elementary school. Má 8 detí a hotovo. 8 detí. A jedno pošle do Makaty a nech posíla peniaze. Alebo niekde overseas. Do zahraničia. Potiči. Máme mapu, kde ťažia cement. Nie, silika. A siliku? Hovoril, že aj cement. Cool. Cool. Kade máme ísť? Tam nám skončila cesta zas. A A tam nás to posiela. tam máme ísť. Na tomto, hej? Na tomto skútri pojebanom. A čo teraz? Ideme sa opýtať, že kaj Napíšte do komentárov. máme Tam ísť, ťažia. lebo ako túto navigácie... No, napíšte do komentárov, čo by ste spravili v tejto situácii a ako, no, nemáte signál, není tu nič. A hento je akože cesta. A inak ideme vykradnúť banku. Dorazili sme s Marekom. Konečne. No, počkaj. Povedz, čo sa stalo. My sme Čo sa nie, stalo? že dorazili, ale my sme zablúdili trocha do dediny a zasekli sme sa s motorkou v piči v takom veľmi prudkom svahu. A už som nám povedal, že nás to zavedie do týchto vodopádov, lebo táto cesta nič z tohoto neexistuje na mape. Toto neexistuje na mape. Yes. Ulico nás zachránil. Takže ono tu nie je ten vodopád len jeden. Oni sú tu dva. Poď čo nás tam vedie. Ho! Takže to je ono, to je ten druhý vodopád, ktorý sme tu našli. A ideme si zaplávať ešte do toho, no. Takže videli sme vodopády. Čo, tady dnes sa ideme domov. Sme na moste, zas. Teraz musíme natáčať každý most. Bambusový most. Most. Drží šnúrkami. Dobre, Jonáši. A tam zachodí strát, áno. Tam, presne tá budka. To je záchody. A že vraj sem chodia každú nedeľu chlastať. Tam mi to povedal. Ja som Jonáš. Takže barangaj má aslum. Máme tu kravičky. Horu. Kučo nám povedal, že sa tam nemôžeme ísť hore, že tam je to príliš nebezpečné. No, tady to by sme boli išli na motorke, kebyže sme ho tam nenehali. To tu stavili Jonáš s Tomášom. Matušanom s týmto. No ja som si, tá je to na motorke. Tade to. Nie. Možno tam máme ešte motorku. Je tam.
Aj sidequest by som povedal, čo ty na to máš? Popiči sidequest. Popiči. Zase chcelo by to nejaké jedlo. Akože my sme teraz, toto bol úplný extrém, my sme išli po cestách, ktoré neexistujú na mape. Ani na mapy.cz. Tam nie je ani čiarka, ani nič tam není. Nikde. Nič, no? No nič. Ale našli sme. Čiže po obede musíme sa ísť nájsť, mám pocit. Dobre, Čas. Volať, že musíme niečo nájsť. Alebo zjem volá komu sliepku. Čo to je, páni? Prečo na strome sú noviny? Všade okolo sú noviny. Niečomu nechápem, alebo... Ale len tak, ani tam není plot, ani nič. Že by chránili plot, alebo niečo. Proste noviny. To bude nejaké čarodejnice. Robia nejaký experiment, mám pocit. Hello. Neviem, čo to má byť. Neviem, no.